dlhotrvajúcim potleskom. Vítaj. Do Valašskej dvojky. Chcel by som sa úvodne popýtať sa, akým účelom si nás navštívil a našiel tu našu ľudí. A počul som, že je to veľa poslušných detí, tak... Trošku deti. Budem tlmočiť, hovorí, že trošku prišiel deti postrašiť, ale aj potešiť. A kde máš tú veľkú knihu s tými skutkami detí, prosím ťa? Vidím tu ďalej nejaké darčeky, jak kniha nikde. To mám v mobile. Čiže malé deti do 3 rokov, keď nemajú mobil, tak majú smolu, hej? Nie, to sú moje dáta, to ja si tam zapíšem. Dobre, takže odteraz bez mobilu nikde. Ani podarčeky. Tak. A vlastne na čo si došiel? No, odmeníte poslušné deti a tie neposlušné si zoberie na starost náš kolega. Takže kolega nás sa nejak bere neposlušné deti, ale to neverím, že nejaké sú. A aby sme všetci neporozli, tak ja si myslím, že pristúpime také tej krajšej povinnosti, ktorú má náš Mikuláš. A kto sa opováži prvý niečo mu zaspievať, darovať, nech sa páči. Za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, deduško, čo v tom koši máš? Cukríčku máš. Pod oknom, za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, deduško, čo v tom koši máš? Ideme ďalej, lebo je zima. Naučené to mali perfektne. Prosíme ďalšie deti. Nech sa nehábia, nebojte sa, my vám pomôžeme niečo zarecitovať. Lásku, dobrý stričku, modlím sa ti, modlitbičku, zlož tu svoju plnú tašku, daj nám svojich darov trošku, či koníčka makového, či koníčka medového, veď ty svätý Mikuláš, veľa dobrých darov máš. Ďakujem zároveň za dlhotrvajúce potlesky. Mikulášku, dobrý stričku, modli sa ti, modlitbičku, zlož tu svoju pravú nožku, daj nám svojich darov trošku, či koníčka makového, či koníčka makového. Pod oknom, za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, deduško, čo v tom koši máš, cukríčka. Ďakujeme, dobre ste zaspievali, neboj sa, musíme troška to unikovať, len preto, aby vám nebola zima. Ďalší, nech sa páči Mikulášovi, ideme zaspievať, nehabite sa. Bližšie poďte, aby vedel. Dojde. Blízko na uchu. Mama povie, nevadí, môžete ísť aj bez toho. Mikuláš na to pozrie, nemusíte spievať. Mikuláš!
Pro darčeky. Dobre. Tak sa stíha rozdávať. Nech sa páči, Mikuláš vás pozýva. Do nevy zaspievať, tak vás pozdravím. Mikuláša neučí sa, neskúša sa, každá zvyška opúšťa sa a balíček rozdáva sa. Dobre môže byť celkom. Nech sa páči. No ešte kto nebol. Dobre. Dobre, zadám robotu. Nastavuj preto. Konečne toto. No, pojďte toto. Dobre. Dobre. Máte. Dobre hovoríte, vráte s dvomi darčekami ako zo žiadna. Tak kto ešte vyžaduje darček a nemá, tak nech sa páči pozdraviť Mikuláša. Chcete pozdraviť, tak ho ja pozdravím. No, nemusím sa brať. No, poďte. No, vidíte. Pozdravíte, alebo len tak tajne. Stíhate. A niečo povie, alebo nepovie? No vy tak zaujím. Dobre. Mikuláš, tak sa musíme pomaly rozlúčiť. Máš ešte veľa povinností na jedných dedinách. Takže ešte pozdrav tieto naše deti. Čaute! Dobre. Tak vraví, že čaute, tak ideme čavať a všetkým prajeme príjemnú nedeľu.